Patronom poľovníkov je svätý Hubert. Historické pramene uvádzajú, že žil veľmi neviazaným životom. Holdoval alkoholu, usporadoval hostiny a lovy, kde ľudia ani zvieratá nikdy nešetril. Na jednej z polovačiek sa mu zjavil v húštine jeleň so žiariacim krížom medzi parožím. Žiadal ho, aby už konečne skončil so zbytočným zabíjaním. Na Huberta zapôsobilo zjavenie tak mocne, že sa stal ochrancom zvierat, prijal kňazské svetenie a stal sa patronom všetkých poľovníkov. Na jeho počesť sa v našej obci Alekšince konali 12. a 13. septembra 2009 slávnosti svätého Huberta. Išlo o spojenie kultúrneho a zábavného programu a duchovnej myšlienky. Slávnosti začali v miestnom kinologickom areáli za prítomnosti členov slovenského a miestneho poľovníckeho združenia, starostu obce a iných pozvaných hostí. Začiatok programu patril odbornej prednáške o sokoliarstve inžinierom Andrejom Jahnátkom. Deti mohli uvidieť sokola alebo orla skalného. V areáli si návštevníci mohli vyskúšať streľbu z luku a kúše na terč a tiež aj jazdu na poníkoch. Mládež a dospelí súťažili v streľbe zo vzduchovky. Silu si mohli vyskúšať v hádzaní flinty do žita. Pre labužníkov bol pripravený pravý poľovnícky guláš alebo rybie špeciality. Jede mašinka, kouří se jí z komínka, jede do dále, veze samý ožralý. Do neskorých večerných hodín hrala do tanca dýchová hudba Kvintet. V nedeľu sa konala slávnostná svetohuberská omša, ktorá sa niesla v duchu poďakovania za úrodu a dary prírody, ktoré nám daroval náš Pán. Oltáru sme priniesli ako obetné dary bažantov, kačice, ryby i srnca. My všetci máme mnohokrát trošku také pomýlené predstavy. Myslíme si, že poľovník nič iné nerobí, len chodí s flintou, zelenou a strieľa a neviem, čo ešte robí. Ale myslím, že toto je veľké nepochopenie. Pretože určite za každým jedným poľovníkom treba vidieť lásku. Lásku k prírode. Pretože o toto sa máme snažiť. Vychovávať mladú generáciu, ako sa to napríklad aj tu v Alekšinciach vďaka poľovnému združeniu darí. Máme krúžky ochrancov prírody a tak ďalej. Pán sa nám nech váže nám všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Po svätej omši sme sa presunuli spolu s manželkami a pozvanými hostiami na slávnostný obed. Trubačky umocnili slávnostnú atmosféru na lesných rohoch a v každom z nás mali prebudiť myšlienku, že zver v prvom rade treba chrániť a chovať a až potom loviť. Svetohuberské slávnosti v našej obci oslovili množstvo mladších aj starších návštevníkov. Veríme, že ďalší ročník bude ešte pútavejší a vytvorí novú tradíciu v našej obci.